Takže ahojte vás, vítam u tohto videa, kde si ukážeme návod na dutý náramok, ktorý vypadá takto. Alebo si ho môžete dať, keď je dutý, tak si ho môžete takto naviesť aj na tušku. Čiže vlastne pletiete takto. Môžete si dať túto strednú radu preč a tu na to takto tušku a preplietate, čo vám z toho vznikne niečo takéto. Tak, a teraz ideme na to. Vyberte si. Budeme potrebovať koľko farieb chcete, ale vždycky na začiatku budeme potrebovať len jednu farbu, ale to je už je na vás, ako budete vy pokračovať. Prepáčte, som trochu nachladnutý. Tak, prvú dáte takto do osmičky. Trošku stiahnete. Druhú to isté. Treťou to isté. Takto. A to na to isté. Prevlečete. Teraz si zoberete háčik a budeme prevlíkať tie spodné, čiže chytím to strelilo. Potom si musíte dať pozor, aby sa vám to neprevlieklo, keď budete robiť náramok, lebo to by bola katastrofa. A poďme prevliekať tieto. Takto. Tak. Teraz musíte si takto chytiť, keď vám to nejde. A tak, teraz mám nejaký takýto smiešná kocka, ktorú posuniete. A teraz už si zoberiete hociakú farbu, ja si vyberiem teraz túto candy. Že tak, ale navlečete ho už len nie do osmičiek, ale do kocky. Tak. A zase toto zelenú sem. Zelenú sem. A zelenú a to isté s touto spodnou zelenou. Zatiaľ z toho nič nevzniká, ale postupne sa nám to začne už tvarovať do toho náramku. Tak, a teraz si zoberete ďalšiu ľubovolnú farbu. Ja si teraz zoberiem tú zelenú. A furt do kocky. A stále len prevliekate tie úplne spodné farby. A potom z toho postupne musí vzniknúť taká pavučinka, ale mne sa to ešte nevzniká z toho taká pavučinka. A zase do kocky spodné prevlečieme. A niekedy si musí dať pozor, keď sa vám takto odtiahne, aby sa vám to nerozplietlo. Kebyže sa vám to stane takto, že sa vám to tam takto uvoľní, tak si to proste len chytíte háčikom a zase tam späť dáte. Tak, posuniem trošku, môžem tomu tu na. A už sa vám to z toho začína konečne niečo tvarovať. Čiže zasa to spodné prevlečiem. Nie je to až také ťažké, je to práve že dosť ľahké, takže teraz už asi väčšina chápete a pokračujeme. Vidíte, takto som si dať, keď naberete dve gumičky, tak ich tam proste zase späť navlečiete. Musíte ich dať takto, si to tam prevlečiete a teraz zase to spodnú. Toto je asi najčastejšia chyba, ktorú robia ľudia pri tomto typu náramku. No, vidíte, toto sa vám stane, ale vy to takto chytíte a dáte sem. A to isté z tohoto a dáte. A teraz už spokojne prevliekame
Tak a už nám z toho vzniká takáto pavučinka nejaká, ale zatiaľ nejaká taká smiešná. Teraz si zoberiem ďalšiu farbu. Nie je to taká sivá. Trošku dostanem dole. Čiže nie je to také ťažké, ľahúčké. A keď si to takto držíte, tak je to také lepšie, lebo sa vám potom nemusia priliesť tie kraje. Tak, a ja tam zase sivu. Tak, spodnú. Posuniem trošku vyššie, aby nebola spodná tam. Spodnú. Teraz ďalšiu farbu. Je toto prezná strakata, ale niekto to volá keby taká candy, pretože to je taká candy. Candy clover. A vidíte, že vám toho dačo vzniká. Ale ak si to chcete dať na tušku, už to pleťte rovno v tomto na takto tušku. Alebo na hačík. Ale ak to vy chcete tunak, tak vám to nepôjde. Lebo je to potom, ak to utiahne, tak vám z toho neznikne. Vidíte, že je to také voľné, takže sa tam dá ešte takto všetko také navliecť. Ale keď už to voľné nebude, tak sa vám to tam už nebude dať moc navliecť, lebo to nebude už voľné. Ja vám to ukážem ešte, keď to je voľné a potom to už spolu stiahneme. Že tak. Spodná a spodná. Tak a teraz nám z toho vzniká tak pavučinka. Takto sa tam ešte dá čo navliecť, ale potom už to nepôjde. A teraz zase dám šedú, spodnú candy, prevlečiem, aj túto prevlečiem, aj túto prevlečiem. Takto. Tam taká pavučinka vzniká, ako môžete vidieť. Tak, čiže si tam môžete ešte hocičo takto navliecť a preplietať tak, že si takto nastavíte a takto to tam vtlačíte, tak to budete robiť. Ak si to chcete robiť, tak je to lepšie, keď si dáte strednú radu, prežarujete to na týchto, lebo je to proste také pevnejšie, že sa vám tá tuška nebude, že môžete takto obchať tam tú tušku alebo hačík, alebo či to robíte. Tak a teraz to utiahneme. Vidíte, že zatiaľ z toho vznikol taký podobný rebrík. Taký rebríček ako na tejto. Moc to zatiaľ nevidno. Ale teraz keď chytíme všetky tieto zelené, tak sa nám to utiahne a už vznikne nám toho tento náramok. Čiže chápete? Tak a furt len takto prevliekame spodné stále. Tak. A keď si myslíte, no to nie ešte, ale keď si myslíte, že váš náramok má už dostatočnú dĺžku, čož tento nie, tak ešte túto spodnú jednu prelečiete sem na túto, čiže to už to zakončujeme. Tuto prelečieme späť na túto.
a skrátka ich musíme nabrať. Vyvlečiete. A tu na to isté. Tak, čiže takto. A tu na u tohto, keď si dáte S-klip, všetko si to tam tak dá. A vlečiete na ten S-klip. Navlečete si to tam a tie zbytočné časti, ktoré tam budú, tak si to proste tie gumičky podstrihujete, to nevadí. Ako napríklad, kde je u tohto takého dlhového, vidíte, že vždycky tam ostane. Tunak tiež bola takáto hrst gumičiek, týchto zelených, takže som to musel proste iba tak podstrihávam. Ak sa vám to naše rozpletie, nebojte sa, ono sa vám to zase tam prevlečete, čiže takýto nejak normálne vzniknúť. Čiže niečo takéto. Takto. A vlastne na to už zakončíte. Čiže je to už. Tento náramok nemám ešte. Čiže tak. Táto pavučinka. Takýto náramok. Je to pekný náramok. Takže to by bolo asi na dneska všetko a ahojte.